Ak prezident Lex atentát podpíše, KDH sa pridá ku zvyšku opozície a napadne ho na ústavnom súde. V diskusii o 5 minút 12 to povedal predseda hnutia Milan Majerský. Výhrady, ktoré má k balíku opatrení, považuje podpredseda vlády Robert Kaliňák iba za technické. Pripomenul, že Lex atentát by mal upokojiť napätie v spoločnosti a zvýšiť bezpečnosť. Predseda KDH Milan Majerský by bol rád, keby sa Lex atentát prijal až potom, ako budú známe výsledky vyšetrovania útoku na premiéra Roberta Fica. Keď by sme vedeli, že v akom stave, ktoré veci máme, Úrad pre ochranu ústavných činiteľov, dôkladná analýza, odborníci, odborné stanoviská a tak ďalej. Podľa podpredsedu vlády Roberta Kaliňáka sa niektoré opatrenia museli prijať rýchlo, bez čakania na ukončenie vyšetrovania, a to napríklad obmedzenie práva na zhromaždenia, ktoré vníma ako cestu k zníženiu napätia v spoločnosti. A my sme vlastne zakázali vec, ktorá už nie je zhromaždením, ale už linčom. Jediné to obmedzenie, o ktorom hovoríme, bolo, že teda robíme to na námestiach, robíme to tam, kde to patrí, nie pred bydliskami ľudí, voči ktorým protestujeme, pretože jeho súkromie nemá nič spoločné s jeho prácou. Druhá výhrada KDH je schválenie doživotnej renty pre premiéra. Povedali sme, nech sa renta rieši samostatným zákonom niekedy v septembri, v októbri. Urobme k tomu diskusiu, dajme tam všetkých troch najvyšších ústavných činiteľov a dajme tomu, nech to je odstupňované za jedno volebné obdobie, dve volebné obdobia, 3 a tak ďalej. Ako vnímate túto výhradu? No ako technickú, že chceli, aby to bolo inde, a som to považoval za vhodné v tomto prípade. Predkladal som to ja, predkladala to vláda, potom následne do parlamentu, myslím, že to tam bolo vhodné. Ďalšie balíčky opatrení na zmiernenie napätia v spoločnosti avizuje vláda na jeseň. Prispieť majú k tomu, aby sa napríklad odstránila hrubosť prejavov zo sociálnych sietí. Na to, aby sme mali, možno teraz poviem v úvodzovkách, pod kontrolou sociálne siete jednotlivých ľudí, nezmôžeme žiadnym zákonom, to poviem rovno, ale môžeme to aspoň obmedziť. Podľa predsedu KDH je základom riadne legislatívne konanie a vládna koalícia by mala na podobe zákona týkajúceho sa ochrany osobnosti hľadať zhodu aj s opozičnými politikmi. Určite o tom bude širšia diskusia. Pán predseda, si sadnú odborníci zo všetkých strán, nad tým budeme diskutovať ešte predtým, než to vôbec vôjde do toho legislatívneho procesu, že to nie je ani že štandardný, ale nadštandardný legislatívny proces.